Dobrý deň. Tak ja, ja začnem. Dobrá, nie, ja začnem. Ja som Katka, teší ma. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, ja som Zuzka a prišli sme za vami až spod Tatier. Áno. Ale čo? Na čo? No, hneď ako sme videli ten hrozný článok, tak sme prišli. Inak naživo vyzeráte o mnoho lepšie, jak na tomto článku. Áno, ďakujem. A teda vy pod Tatrami čítate trenčiansky hlas? A nie, nie, to len my dve máme taký celoslovenský prehľad, pokiaľ ide o cviklu. Prosím. No, hneď ako sme videli túto hroznú fotku, tak sme si zavolali, že musíme ju varovať. Tak sme si zobrali auto, ktorý nám požičal náš brat, pretože on cvikl neznášal. Hej, povedzte. Aha. Je to jeho. A ako, o čo tu ide, lebo ja teraz nechápem. Proste iba povedzte, že to dieťa nie je cviklovo. Vy ste od novín? Nie, spod Tatier, takže je to jeho, hej? Ste si istá, nemohlo by sa stať, že by to mohlo byť niekoho iného, alebo tak. O čo tu ide? Prišli sme vás varovať. No moment, nelezte mi do obývačky, ženy. Veď preto sme si požičali to auto, stop. Aby ste ma varovali pred... Paulom, cviklom. Prosím vás, neurobte to tomu ubohému maličkému bábetku, aby žil v tieni takého odporného človeka. Vy ste prišli za mnou spod Tatier, aby ste mi povedali toto, hej? Opustite ho, kým je čas. My vás odvezieme, kam budete potrebovať. No jasné, choďte sa zbaliť a my vás odvezieme. Ja idem do práce. Čo? To je typický cvikla, tak on sa tu poneviera kto vie kde a on úbohú chuderu tehotnú ženu nechá pracovať. Hej. Tak moment. Není som úbohá chudera, hej? Som iba tehotná. Po druhé, pracujem vo vlastnej krčme, takže tam pracujem dobrovoľne. A po tretie, cvikla pracuje tiež. Hej? A predpokladám, že vo vašej krčme. Nie, v škole. Takže, milé Barbiny, musím vás poprosiť. Nech sa páči, tu je východ, ja musím ísť tiež. Ja som to vravila, že nám nebude vôbec veriť. Pa, ale my sme sem za vami prišli až pod Tatier. Áno, viem, na bratovom aute, ale stále som nepochopila, prečo vlastne. No, aby sme vás varovali. Aby sme vás varovali. Zabudla som. Ja som to povedala. Ďakujem vám za varovanie. Prosím vás, a nemáte v tom vašom lokále kávu? Ježiš, áno. Kávu si dáme. Jasne, dáme si kávu. Odvezme vás? Nie, ďakujem, to nebudem riskovať. Viete čo, dobre, tak my pôjdeme za vami. Necháme stúku v rekord. Áno. A počkáme vás vonku. Áno.